Toto je prvá verzia hodín z NeoPixel Ringu. Na tejto verzii si ukážeme, akým spôsobom sa transformuje čas, ktorý meriame v milisekundách a akým spôsobom ho môžeme zobrazovať pomocou ringu s 12 LED diódami. Konštrukcia celého zariadenia je jednoduchá, potrebujeme na to len jedno Arduino a okrem toho už potrebujeme iba NeoPixel Ring, ktorý má 4 konektory. Na jeden konektor pripojíme napätie, na druhý konektor pripojíme zem, na tretí pripojíme dátový vstup a štvrtý necháme nepripojený, pretože ten by sa dal využiť iba vtedy, keby sme mali viac týchto ringov a mohli by sme ich zreťaziť z jedného na druhý. No a pretože pri týchto LED diódach už môžeme pracovať s pomerne vysokými prúdmi, pretože jedna RGB dióda obsahuje v sebe 3 malé diódy, z ktorých každá môže spotrebovať 20 mA, čiže jedna dióda môže spotrebovať 60 mA a celý systém môže spotrebovať 60 x 12 mA, tak už musíme byť trošku opatrní, aby sme ten celý ring nezapínali naplno a nespotrebovali a nezaťažili príliš vstupy. A aby sme si systém nepoškodili, tak potrebujeme ešte jeden ochranný kondenzátor medzi 5 V a zemou a dátový vstup do NeoPixelu potrebujeme ošetriť malým rezistorom v hodnote okolo 300 až 500 ohmov. No a poďme si teraz vysvetliť, aká logika je za zobrazením jednotlivých bodov. Keď sa pozriete na ten ring, tak vidíte, že dookola obiehajú vlastne 3 body. Jeden prvý, ten zelený s malinkým chvostíkom, aby bolo vidieť, ktorým smerom sa to hýbe, ukazuje hodiny. Zobrazenie hodín je pomerne jednoduché, pretože tento krúžok má 12 diód a bežne používané hodiny majú 12 hodín, čiže vlastne každú hodinu nám stačí nastaviť diódu iba na správnu diódu. Zobrazenie minút je trošku komplikovanejšie. Minút máme 60 a krúžkov, teda LED diód na krúžku máme iba 12. Čiže používam tu mechanizmus, že 60 delené 12 nám dá 5, čiže každá ručička minútová sa vlastne posunie len každých 5 minút. No a podobný výpočet je používaný aj v prípade sekúnd. Sekúnd máme tiež 60 počas 1 minúty, čiže takisto aj sekundová ručička sa posúva len každých 5 sekúnd. Teraz pred chvíľočkou sme videli, že nám vlastne uplynula jedna taká 5 minútovka a posunula sa nám aj táto minútová ručička. Toto bolo základné predstavenie princípu z NeoPixel Ringu. V nasledovných videách si postupne prejdeme prispôsobenie jasu týchto diód okolitému osvetleniu. Na to použijeme fotorezistor. Potom si prejdeme postupne cez ovládanie tlačítkami, kde sa naučíme pomocou tlačítok prepínať základné parametre týchto hodín. A celkovo použijeme 3 tlačítka. Jedným tlačidlom budeme nastavovať režim, v ktorom systém pracuje a pomocou zvyšných 2 hodín umožníme nastavenie hodín a minút, aby sme sa vlastne priblížili k tomu, ako fungujú reálne hodiny. A v poslednom videu sa pozrieme na to, ako k obvodu pripojiť aj hodiny reálneho času, aby sme to nemuseli vždy nastavovať a tam využijeme obvod reálneho času DS1307. Toto je druhá verzia hodín z NeoPixel Ringu. V tejto verzii som sa sústredil na prispôsobenie jasu LED diód okolitému osvetleniu.
To sa robí pomocou fotorezistora a tohto rezistora, ktoré spolu vytvárajú deličku napätia a vlastne signál z fotorezistora si čítam na jednom analogovom vstupe a podľa toho, akú hodnotu nameriam, tak podľa toho prispôsobujem hodnotu osvetlenia. Budem to simulovať pomocou prstu, ktorým budem meniť vonkajšie osvetlenie a tým pádom za chvíľočku uvidíme, ako bude systém pomaličky zasínať. Prečo zasína pomaličky a nie naraz? Pretože musíme pamätať na to, že v miestnosti, kde sa hodiny budú nachádzať, sa môžu nachádzať náhodné tiene, môže okolo prebehnúť mucha alebo sa zapnúť na chvíľu osvetlenia alebo hocičo iné. A vlastne ten systém, pokiaľ by reagoval okamžite, tak by to nebolo dobré. Preto mám tu na zamontovaný systém, ktorý počíta z nameraného osvetlenia plávajúci priemer a ten plávajúci priemer postupne prispôsobuje danej situácii. Je to celé nastavené tak, aby približne za pol minútu sa celý systém prispôsobil, to znamená, alebo sa prispôsobí úplnej tme, alebo sa prispôsobí úplnému jasu. Teraz vidíme, že systém sa už pomaličky prispôsobuje tej tme a LED diódy pomaličky zasínajú. Aby sme nemuseli pritom stáť do nekonečna, tak ja použijem zapnutie a vypnutie, aby sme videli, že tesne po zapnutí takto by to vyzeralo v absolútnej tme a teraz po niekoľkých sekundách sa ten systém bude prispôsobovať a bude dvíhať intenzitu osvetlenia jednotlivých hladiek. NeoPixel ringy majú pomerne vysokú škálu osvetlenia, takže na to, aby sme pritom neoslepli, tak som použil aj pri najprúčom svetle maximálne intenzitu na 100, pretože pri intenzite 255, čo sú neopixely maximálne schopné, by už trpela aj táto kamera a už by sme tam proste videli len samotné šmuhy a aj pozeranie sa ľudským okom do takého prudkého svetla už nie je vôbec príjemné. Toto je tretia verzia hodín z NeoPixel Ring. Voči predchádzajúcej verzii som doplnil jedno tlačítko, ktoré mi umožňuje ovládať základné funkcie hodín. V tomto prípade sa mi to celé skladá z malého Arduina, tu je NeoPixel Ring, tu je fotorezistor, ktorý prispôsobuje okolitému svetlu a toto tlačítko tu na vzadu mi umožňuje prepínať dva základné režimy. Je to alebo tento režim, ktorý zobrazuje hodiny, minúty a sekundy, alebo druhý režim, ktorý umožňuje k tomuto pridať ešte milisekundy. Keď sa zapnú milisekundy, tak sa tam točí červená milisekundová ručička a je to na užívateľovej chuti, že ktorému zobrazeniu dá prednosť. Samozrejme, stále je v činnosti aj fotorezistor, ktorý prispôsobuje jas jednotlivých LED diód okolitému osvetleniu, takže teraz, keď ho trošku podržím v tme, tak budeme vidieť, ako diódy postupne zhasnú a prispôsobujú sa. V tejto verzii je to už dobre vyladené, čiže ľudské oko sa netrápi ani v absolútnej tme, kedy to svieti na úplnom minime, ani na úplnom jase, kedy ten systém pridá dostatočnú intenzitu osvetlenia, aby boli jednotlivé ručičky stále dobre viditeľné. V tejto verzii hodín z NeoPixel Ringu som pridal ovládanie tromi tlačidlami. Tie tri tlačidla mi umožňujú urobiť z toho stavový automat, ktorý umožňuje niektoré funkcie. Jedna z tých funkcií je bežiace hodiny. To je režim, v ktorom sa systém zapína a bežiace hodiny umožňujú prepínať zobrazenie alebo milisekúnd,
alebo vypínať. Teraz sme súčasne videli aj, že LED diody začali svietiť silnejšie, pretože to na tento fotorezistor umožňuje prispôsobenie okolitému svetlu a podľa toho, ako sa stmieva alebo rozvidnieva, tak jas jednotlivých diód slabne alebo sa pridáva. Ďalšia možnosť, ktorým umožňuje stavový automat, je nastavovanie hodín. V tomto deme som tam nastavil pevné hodiny, no aby sme mohli tie hodiny si aj nejako nastaviť, tak to umožňuje jedno tlačítko, ktoré vlastne tvorí samotný stavový automat. Pomocou jeho zapínania môžem prepínať medzi zobrazením hodín, medzi nastavovaním hodín a nastavovaním minút. Čiže napríklad, keď teraz mi to ukazuje 7 hodín a sa domnievam, že tých hodín je viacej, tak si prepnem do režimu nastavenia hodín a môžem alebo uberať hodiny, alebo pridávať hodiny. Podobne sa nastavujú aj minúty, ktorými sa tiež dá postupovať a nastavovať ich. Keďže mám iba Neopixel s 12 bodmi a hodiny by potrebovali behať po 60 bodovej stupnici, tak to nastavenie je vyriešené tým, že dĺžka chvostíku indikuje, že kde sa hodina nachádza. Čiže teraz mám 35, 36, 37, 38, 39, 40. A keď sa vrátime do toho systému, tak hodiny takto bežia. Toto je finálna verzia hodín z Neopixel Ringu. Voči predchádzajúcej verzii sa zmenilo to, že som do obvodu pridal hodiny reálneho času. Hodiny reálneho času sú poskladané na tejto skúšobnom poli a nachádza sa tu baterka, obvod DS1307, kryštál a nevyhnutné obvody na to, teda nevyhnutné súčiastky na to, aby to komunikovalo po zbernici I2C. Vo zvyšku obvodu sa tu nachádza samotný Neopixel Ring, tu sa nám nachádza fotorezistor, ktorý umožňuje prispôsobovanie okolitému svetlu a tu vzadu sa nachádzajú tri tlačítka, pomocou ktorých môžeme prepínať jednotlivé režimy hodín. Jeden z tých základných režimov, ktorý funguje počas práce s hodinkami, tak je zapínanie alebo vypínanie milisekundovej ručičky. No a tým by sme mali návrh našich hodín z Neopixel Ringu skončený.